Zalica, winca, winca, ca, poc z nami do Chorwacka. Čauko, ja som Maťo. A, Maťo nie. Čauko, ja som Maťo Cifra. A, skúsim Saifa, počkaj. Čauko, ja som Ade. Ty čo robíš? Ja som Saifa? No tak natáčam video, nie? Do Chorvátska. Vieš? A ja chcem ísť. No však už si v Chorvátsku. Už som? Poď si s Fanrádiom už i do Chorvátska. Natoč video a zaves ho na fanradio.sk.